Ja tomu nerozumiem. Čomu nerozumieš? Ty si sa akože vyspala s oboma? Prepáč, ale o tomto sa s tebou rozprávať nebudem. No tak to teda budeš. Prečo si mi potom povedala, že Dalibor je otec, keď nie je? Presne pre toto. Lebo s tebou sa nedá rozprávať ako s normálnym človekom. Ty hneď na každého vyskočíš ako besný. Ty si v poriadku? Čo? Že či si v poriadku? Ja, hej, som v poriadku, ale... Viktor, povedz mi, akože to decko, hej, to je fakt moje? Áno. Ako to môžeš vedieť, keď si spala s oboma? S Daliborom som nespala a už prestaň. Počkaj, takže ty si s ním nespala? Akože si s ním nespala? Na vlastné oči som videl, ako mi tu behal po dome v trenírkach. To nie je podstatné. Akože to nie je podstatné? Čakaj, on tu behal v trenírkach? Dobre, sú isté veci, ktoré si chcem nechať pre seba, OK? Žiadne OK. Vicky, keď mi okamžite nepovieš, ako to bolo, tak pôjdem pre tú pištoľ. Prosím ťa, povedz mu. Dobre. Dalibor mal problémy. Aké problémy? Ježiši, čo potrebujete? Ešte multimediálnu prezentáciu, alebo čo? Prosto mal problémy. S výkonom. To vážne? No, výborne. Takže keď nemôže jeden brat, tak skočíš do postele s tým druhým. Tak to nebolo. Nebolo? A ako to bolo? Chvíľku si tehotná s jedným, potom si tehotná zase s druhým. Keď Dalibor odišiel, tak ja som bola úplne na dne, vieš? A potom prišiel Sergej, tak ma utešil. No a... stalo sa. Takže ty si zase zneužil situáciu. Nie, ja som nič nezneužil. Ja som to nechcel, hej. Ale to ona na mňa skočila jak šalená a... Tak dosť. Dúfam, že mám plný zásobník. Či pána. Ne, prosím, ne! Čo si urobil? Dečko! Komu? Tvoje šestre! Prosím! Dobre, zbiješ ma až potom, ale teraz ma púči, lebo tvoj synovec nebude mať otca! Bež! Čo robíš? Otec, prestaň, čo to mi vládzaš? Vieš, čo urobil ten hajdel už a ty? Budeš po nikom strieľať! Budem, odmachnem ho! Prestaň ulákať, rozumieš? Čo sa mi tady niekto počul? To je mi úplne jedno! Počúvaj, ty si policajt, nemôžeš strieľať civilistov a ešte služobnou zbraňou. Nie, poďme domov a porozprávam sa. Nemáme sa o čom rozprávať, Krišo! Daj mi tú zbraň. Daj mi tú pištoľ! A domov, poďme. Domov. Zaprv jeden občenášovský! Spokoj sa.